Pán s vami. Nech vás žehná všemovúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Vidíte v mene Božom. Vy ste to úplne otočili, vy ste povedali, aby sa robil bezák. Obrátil, aby uznal svoju vinu. A vy to nie, to som nepovedal, aby sa obrátil. Počujte, prštek dole. Ja ho dám dolu, ale... Vy to nevideujete, vy to... Ja vám niečo Nechytajte pán farár. Nedržte ma. Pán, povedzte nám, kto ste, ak vás máme osloviť, či ste kňazom? Nemôžem ja súcniť, lebo to naozaj pre mňa nie sú. Áno, ale on neprečítal to, čo ja som, čo pán dekan náš napísal, za ktoré som ja zaplatila 5 € a tento človek povedal niečo úplne opačné. Ale nie. Ja som prečítal a ešte som pridal, aby sme sa modlili za obrátenie pána arcibiskupa Roberta Bezáka, lebo obrátenie potrebujem ja, aj vy, aj pán arcibiskup. Ja vám veľmi pekne ďakujem. Ale vy týmto ste spôsobili, že tá omša takto vyzerala. Aj tí ľudia, ktorí ten druhý úmysel ste tam povedali, ako tí ľudia tiež k tomu prídu, že na začiatku sa vám chceli poďakovať. Ale Svätý Otec preto odstúpil, lebo nemohol sa na to pozerať, že to cirkevní sa robia. Toto natáčajte. Zmenil úmysel Svätej Omše práve, ale áno, pravda. Milá pani, nie je to pravda. Ja som doplnil, modlíme sa za obrátenie pána arcibiskupa. Ale tam nebolo za obrátenie. Toto ste mali prečítať. To, čo bolo. Zmenil ste vedomé úmysel Svätej Omše. Ja som bola, tak si to môžete dovoliť ako duchovný pomocný. A spôsob... Vaša exegeza, to je vaše vysvetlenie. Vy ste to tak, prečo potom ľudia takto reagovali? Dneska však som poďakoval. Nech sa páči, choďte medzi nich, nechoďte za ním, choďte medzi nich, nech vám ukážu, čo ste správali. Ja som pridal k tomuto úmyslu, aby sme sa modlili za obrátenie pána arcibiskupa. Moslimovi úctu a vy nedáte bratovi arcibiskupovi úctu. Dneska Božie slovo bolo, čo ste vy? aby sme nesúdili Čo ste vy? Za jaké obrátenie? Jan Košiar. Mám pomoc vysvetlený. Prišiel rozhodávať o obrátení človeka, ktorý je V druhom čítaní bolo, nesmáme súdiť. Ja som povedal, Ty si farár! Ty si farár! Ty si není farár. Ty si kráľ, jaký kráľ? Ty si moždaný. Keby bol aj moslimský, aj tebe dám úctu. Tebe nedám úctu, ty nemáš nič. A je to kráľ. Je kráľ. Ja som taký človek, ako on. Čo on má vás? Čo máš? Štefán, Zoberte ho odtiaľ, nech ho nebíde. Zoberte ho odtiaľ. vysvetlí, nejaké obrátenie, nech to vysvetlí. Nenapádaj, už bude na bok. Ale nerobte ho. Nechytaj na mňa. Nemôžete kráľa napadnúť. Čo? Ja ho nenapádam. Ja to nenapádam. Je to kráľ. Ja sa nenapádam, ja sa ho nebijem. Ja mu ten hovorím. Pán Osnáč, nerobte to. Je to kráľ. To je hanba na nás. My ukážeme. To je král môj a tvoj. Čo nemôže v kostole páni náš? Všetky je náš. Ideme to. Ja si nemáte, čo máte firmu? Toto máte firmu?